Tak nám vládna koalícia 11. septembra zarezala návrh zákona o turistických trasách. O čo ide? Na Slovensku máme svetový unikát. Celoštátnu sieť turistických trás. 30 000 kilometrov peších trás, cyklotrás, bežeckých chodníkov, lyžiarských trás. Toto všetko podnes nemá právnu ochranu ani férovo prijaté pravidlá. Nechceme, aby bol obmedzovaný prístup do lesa, do prírody, aby boli ohradzované súkromné pozemky, pretože pre neexistujúce pravidlá dochádza k rôznym konfliktom. A tak KDH pokračovalo z minulosti v snahe takúto normu prijať a 2 roky sme pracovali a rokovali so všetkými, ktorých sa to týka, vlastníkmi, ochranármi, samosprávami, turistami, cykloturistami, aby sme pripravili kvalitnú zákonnú normu, ktorá stanoví férové pravidlá, právnu ochranu, rámec a register všetkých našich turistických trás, aby sme o toto rodinné striebro neprišli, aby sme nemuseli, aby nebol obmedzený prístup do slovenskej prírody. A táto nepolitická, všeobecne prospešná, dobrá vec nebola schválená poslancami vládnej koalície. Napriek tomu, že 145 všetkých prítomných poslancov hlasovalo v 2. čítaní za predložený návrh zákona. A potom v 3. čítaní, napriek tomu, že nikto nevystúpil, nevyslovil žiadnu výhradu, pri hlasovaní o zákone sa zdržali a zákon o turistických trasách po dnes deň nemáme. Dúfam, že si ho vládna koalícia osvojí, ak ho nedokáže prijať z dielne KDH a že ho o 6 mesiacov predloží znova. Ak to neurobia oni, určite to urobíme my, lebo 100 000 turistov, motor domáceho cestovného ruchu, takýto zákon potrebuje. Všetci potrebujeme sa pohybovať v slovenskej prírode bezpečne, po značkách, ktoré vás dovedú ku krásnym miestam a potom späť domov. A to za férových podmienok, rešpektujúcich ochranu prírody a vlastnícke práva tých, ktorým tie príslušné pozemky patria. Držme si palce.